Stretli sme sa tu preto, aby sme vzájomne rozdiskutovali a zhodnotili aktuálny stav v odpadovom hospodárstve na Slovensku, v Českej republike, v Európe, aby sme sa vedeli porovnať s tými okolitými krajinami a možno nášmu publiku dať návod na riešenie, ako to treba robiť, aké máme nápady, aké máme myšlienky, prečo by nás mali oslovovať a čo všetko by mali spraviť preto, aby to naše odpadové hospodárstvo a tá naša krásna slovenská krajina ostala v takomto stave alebo ešte v lepšom. Takže Robo, dovol mi, aby som ti dal takú prvú základnú otázku v našom tímovom rozhovore. Ako by si ty zhodnotil súčasný stav odpadového hospodárstva na Slovensku a hlavne v porovnaní s inými štátmi v Európe? Tak keď to trošku zvláštne poviem, je tu práca jak na kostole. Sami to vidíme pri riešení dennodenných problémov a dennodenných víziev, ktoré vlastne v rámci hospodárstva máme. Sme technológovia, vidíme to z hľadiska toho technologického, toho technického, ale vnímame stále sprísňujúcu legislatívu, vnímame nové dopyty, vnímame potreby z hľadiska triedenia, zhodnocovania odpadov a sám vieš, koľko sa času venuje práve tomu, aby sme navrhli a pochopili správne riešenie pre zákazníka tak, aby bolo nielen funkčné, ale zároveň aby bolo aj to ekonomické, pretože sú to riešenia, ktoré sú finančne náročnejšie, no a samozrejme tá ekonomika musí byť tá, ktorá to všetko zaplatí. Keď už teda nehovorím o tom, že to musí legislatívne pomôcť vyriešiť ten jeho problém, ktorý vlastne na stole má. Keď hovoríme o tom, že máme sa porovnať Slovensko s ostatnými krajinami v západnej Európe, nešiel by som možno až tak ďaleko, ale aký je tvoj názor pri porovnaní Slovenskej a Českej republiky, čo sa týka triedenia odpadového hospodárstva? Tak sám vieš, že tam sme momentálne aktívnejší. Robíme tam viacero projektov a to súvisí asi s tým, že ten odskok, čo sme možno mali na začiatku, že sme robili viacej projektov na Slovensku, tak je to teraz možno na druhej strane opačne, že teraz vlastne vidíme viacero projektov v Čechách. Myslím, že financie a podpora prišla rozumne nastavená, že neprišla len v podstate balíkom na mechanicko-biologickú úpravu, ale išla ruka v ruke aj na tú energetiku, čiže na to zhodnotenie odpadu. Pričom obidve riešenia pomáhajú znižovaniu skladkovania a zhodnocovania odpadu ako takého. Jedno kapacitne, druhé druhovo. Takže to je ten najväčší rozdiel, že tam vidím asi viacej financovania, vidím tam viacej možno snahy dobehnúť to zameškané a vidím tam, myslím si, že aj viacej pracovných skupín, ktoré sa tomu venujú. A to je vlastne výsledok. Bol som nedávno, vieš, dobre v rámci našich aktivít prednášať na vysokej škole v Českých Budoviciach a pred tými študentami inžinierského štúdia som dal otázku, čo si myslia o tom, že kde je viac triediacich liniek automatických, na Slovensku alebo v Čechách. No tak vieme, že sme ich najprv začali robiť na Slovensku, že na Slovensku ich bolo viacej, ale ak by som ti to mal možno 100% povedať dnešnému dňu, alebo možno v čase ku koncu tohto roka, tak už by som bol asi na vážkach. Je to presne tak, už to začína byť 50-50. Zhruba pred 2 rokmi sme boli líder. Dokonca ešte aj AI sa snažila ma presvedčiť, že v Českej republike je viac triediacich liniek automatických ako na Slovensku. Tak som jej jednoznačne ocitoval, ktoré linky na Slovensku už stoja a ktoré sú v Českej republike. A ešte pred rokom a pol bola situácia taká, že fungovala vlastne len jedna triediaca linka v Českej republike v Brne, ktorú sme postavili my. A momentálne teda už stojí linka jedna v Ostrave a akurát začíname pracovať na ďalšej linke, najväčšej linke, ktorá bude v Československu na Olomouci. Takže v súčasnosti ja to vidím tak, že tie síly sa vyrovnávajú. Česká republika, čo sa týka počtu triediacich liniek, dobieha Slovensko, ale momentálne ešte stále je to teda tak, že sme tí lídri. Dobre, hovoríš možno o tom, že vznikajú projekty a pýtaš sa na možno Československo, keď poviem Čechy a Slovensko, pretože to je náš priamy sused. Máme podobné nastavenie odpadového hospodárstva, podobný profil odpadu a tak ďalej. Aj podobnú legislatívu, ktorá je priamo naviazaná na legislatívu Európskej únie. Povedz mi teda možno, aký je tvoj názor na to, že v akom stave možno je odpadové hospodárstvo na Slovensku, kde vidíš nejaké možnosti, prípadne pozitíva, negatíva, ako to vnímaš ty? Ja to vidím jednoznačne v tom, že v súčasnosti na to,
že v akom stave sa nachádza Česká Slovenská republika a ako ďaleko sme v porovnaní, dajme tomu, s tretími krajinami, tak môj názor na to je taký, že ešte príliš veľa liniek triediacich, malých ručných triediacich liniek je stále živých a mali by byť nahradené automatickým triedením. Tá súčasná situácia je taká, že pracovať s odpadom určite nie je nič vyhľadávané občanmi. Vieme veľmi dobre, že už aj v tomto prípade majú naši súčasní zákazníci veľký problém zamestnať a nájsť vhodných pracovníkov. A ja teda zastávam ten názor, že s odpadom by mali v prvom rade robiť stroje, roboty a ten ľudský faktor z tohto celého vlastne dávať bokom. A keď sa pozriem na to z tohto pohľadu, tak musím povedať, že na Slovensku v podstate takéto automatické triedenie odpadu funguje v Bratislave. Vieme, že v Trnave a v Pezinku sú linky, ktoré ešte triedia automatický odpad. A v Žiline je jedna linka, ktorá triedi, správca zálohového systému triedi vlastne zozbieraný zálohový odpad. V tomto sa líšime od Českej republiky. A potom ešte máme v Kolárove vlastne triediacu linku a to je viac menej všetko. No. Takže z môjho pohľadu ten región vo východnej časti republiky vôbec nie je pokrytý a tam to všade funguje v podstate ešte na manuálnom triedení. Takže určite máme čo robiť preto, aby sme minimalizovali ten ľudský podiel práce na tom triedení a aby sme tam vložili ten strojový automatický režim, AI režim. Trošku si sa ale vyhol tomu, čo som sa pýtal, že obce a mestá, keď si povieme, tak vlastne to nie sú veľkí investori. Ty si spomínal linky, ktoré sú veľké sortovacie linky a tak ďalej, ktoré nie sú ľahký alebo nie sú lacný artikel. Mne evokuje vždycky obec, podkapitalizovaný subjekt, ktorý potrebuje asi peniaze. Hej? A samozrejme, ak by aj mal peniaze, myslíš, že vedel by, do čoho to mal investovať? Ako to vyriešiť? Lebo vieme, že obce a mesta majú len povinnosti. Áno, musia triediť, musia zhodnocovať, musia toto, ale oni majú do svojich starostí, ako zistia, čo majú robiť, aby mali to správne riešenie a na čo zohnať aj peniaze. Ako by sa to malo robiť, ako by sa to malo riešiť, povedz. Môj názor na to je taký, že jedna vec je, odpadové hospodárstvo z môjho pohľadu to je beh na minimálne stredné a dlhé trati. Takže keď sa má to chytiť nejaký konkrétny starostka, ktorý je, nedaj Bože, v tom svojom zvolený za starostu v tej svojej obci alebo v meste primátor len na jedno volebné obdobie, tak je to až príliš krátka doba na to, aby začal projekt, aby ho aj dokončil. Takže toto je ako taká jedna vec, že ono to chce viac menej možno podporu štátu, aby vlastne ona zafinancovala obce, aby ona dala impuls obciam a mestám na to, aby investovali, aby štát sa vlastne spolu podielal na tom, aby sme spoločne vlastne to Slovensko udržali tak, ako je treba, aby sme plnili európske limity. Takže to je ako jedna vec. No a druhá vec, na ktorú si sa pýtal, tak na to je taká odpoveď. Vieme veľmi dobre, že tie rozpočty obcí sú veľmi obmedzené, sú veľmi malé. Ale my z našej skúsenosti, a stretávame sa s tým dennodenne a stále častejšie a častejšie, že nás oslovujú starostovia, primátori a podobne, že majú záujem zmeniť to svoje ručné triedenie na nejaké automatizované, ale keď sa dopočujú o tom, že to niečo stojí a koľko to môže stáť, tak ostanú prekvapení. No riešenie je jednoduché. Musia sa spojiť viacerí. Lebo vieme veľmi dobre každému jednému zákazníkovi alebo každej obci, každému starostovi ponúknuť riešenie, ktoré bude pre ňoho ekonomicky zaujímavé, bude investične skoro návratné, ale vždy je to podložené na tom, že musí mať k dispozícii dostatok odpadu. Tá investičná návratnosť nikdy nebude fungovať, pokiaľ bude triediaca linka, ktorá stojí rádovo niekoľko 100 000, v prípade obrovských liniek sú to už miliónové sumy a nikdy tá návratnosť nebude zaujímavá, pokiaľ sa bude robiť na tej linke len na jednu smenu alebo nedaj Bože ešte na menej ako jednu smenu. Takže to je tá odpoveď. Musíme tým starostom a všetkým ostatným ukázať, ako sa môžu spojiť, práve preto, aby mohli spoločný projekt spraviť práve v riešení odpadového hospodárstva pre mini regióny. Čo najjednoduchšie a zároveň vlastne efektívne, samozrejme. Čiže presne ako hovoríš, mať odpad, vlastniť odpad znamená, že mať surovinu a zo suroviny sa dá spraviť vlastne potom samozrejme ten projekt úspešný. Takže na jednej strane je to v podstate materiál ako taký,
čo kedysi napríklad na bioplinkách bývalo, že kto mal materiál, čiže buď siláž alebo hnojujúcu, tak ten mal ekonomiku, tak tu je to vlastne ten odpad. Pokiaľ mám odpad, tak vlastne mám možnosť využiť nielen teda profil toho projektu, že mi zarobí vlastne, dajme tomu spracovaním toho celého, ale koniec koncov sa môže pýtať aj na dotácie. Čiže ja si predpokladám, že štát je tu ten, ktorý by mal pomôcť, že? Takže tie peniaze a vklad do toho CAPEXu, ten investičný vklad do tej linky, veľakrát nie sú až taký problém, ako mať zazmluvnený a zabezpečený dostatočne veľké množstvo odpadov na to, aby to vedeli zhodnotiť. A toto je asi základný problém tu na Slovensku, ale aj v Českej republike to vidím tak. A preto aj dnes vidíme tú situáciu, takže sa niektoré regióny, viacero obcí sa spája, dávajú dohromady ten svoj odpad, aby vyriešili aj legislatívne predpísané požiadavky na separovanie a recykláciu a skládkovanie, ale zároveň, aby im ekonomika toho projektu spoločne vyšla. Takže toto je asi cesta pre Slovensko a pre starostov, pre primátorov. S tým sa zhodneme.